Stamkos home? Pozri sa potom. Vo vedľajšom vchode vykradli byt? Tak to ma tu vzrušuje ešte viac. Žehličku som vypla? Prosím ťa, kedy si ju zapla naposledy? Nepamätám si. No. Nemáme mlieko? Vyriešime to potom. No, potom na to zabudneme. Možno to bol poistný podvod. Čo? No, ten vykradnutý byt. Vieš, bývajú tam takí divní ľudia. Čo je, nepačím sa ti? Nemôžeme si len tak potichučky užívať sex? Nechceš sa so mnou rozprávať? Pri sexe! Už nevedia robiť dve veci naraz. No, vidíš. Takže buď budeme sexovať, alebo sa budeme rozprávať. V práci som dnes rozprával dosť.